What's up, bráško, vítam ťa pri ďalšom videu. Moje meno je Max a vlastním OnlyFans Management agentúru. To znamená, že máme modelky, čo sú naše klientky, ktorým pomôžeme zarobiť viac peňazí na OnlyFans platforme, potom si rozdelíme zisky a obe strany sú spokojné, keďže aj oni zarobia nakoniec viac peňazí a majú menej roboty s manažovaním a my tiež zarobíme peniaze. V dnešnom videu ti skúsim polopatisticky a čo najľahšie vysvetliť, ako zarobíš svojich prvých 1000 eur práve vďaka OnlyFans managementu, takže môžeme ísť rovno na to. V tomto videu ti nepoviem metódy, kde môžeš zarobiť 10, 20, 30 tisíc eur mesačne, ale poviem ti ako laický a ako sedliackým rozumom, aj keď možno nemáš ešte žiadne skúsenosti, tak ako zarobiť tých prvých $1000 alebo prvých 1000 eur práve vďaka tomu OnlyFans managementu. Ako prvé, samozrejme musíš nájsť tú klientku. Tu ti až tak veľa rád neviem dať, keďže všetko, čo je dôležité, čo fakt pomáha, tak máme v našej platenej komunite. Ale sedliackým rozumom skús nejak zohnať ženu, či už to bude nejaká z okolia, alebo tak, že si ju nájdeš na Instagrame, napríklad cold outreachom, alebo pozrieš na amatérky.sk. Alebo máš milión spôsobov, keď sa trošku zamyslíš, kde môžeš nájsť ženu, ktorá by bola otvorená robiť práve OnlyFans management, alebo možno aj poznáš niekoho, kto už robí OnlyFans management. Alebo napríklad môžeš ponúknuť svojim kamošom, že kto pozná nejaké dievča, ktoré by chcelo to robiť, alebo ktoré by to robilo, takže im dáš nejaké percenta z toho. Proste tých spôsobov je fakt veľa a keď nemáš IQ 40, tak reálne neverím, že do 2 mesiacov, 3 mesiacov nenájdeš si prvú modelku. A ak napríklad máš peniaze, tak si ju aj môžeš si kúpiť kontrakt modelky, čo tiež, ak chceš náhodou, tak mi môžeš kľudne napísať na Instagrame, aj ti pomôžem nejakú nájsť. Teraz, keď už máš svoju modelku, tak povieme si stratégiu, ako zarobíš prvých 1000 eur. Na to, aby si zarobil 1000 eur za jeden mesiac na OnlyFanse, ti netrvá veľa fanúšikov, stačí ti možno 30-40 platených fanúšikov, niekedy je menej, niekedy trošku viac, záleží samozrejme od toho, skadiaľ ich ťaháš, aká je ich kvalita, z akej sú krajiny a taktiež aký máš chatting a niekedy proste chytíš šťastie a nájdeš jedného fanúšika, ktorý ti pošle kľudne 1000 eur. Náš najlepší fanúšik, čo ho voláme vlastne whale, akože veľryba, to sa tak hovorí, pretože aj v krypte máš whale, keď niekto veľa drží krypta napríklad, tak takisto aj tu. Poslal nejakých $38 000 za pár mesiacov, mám aj fotku na Instagrame, takže si predstav, že len z jedného fanúšika mne do vrecka šlo možno 10 000 eur po všetkých rozdeleniach, či s modelkou, alebo našmu marketingovému týmu a našmu chattingu. Len z jedného človeka mi šlo 10 litrov do vrecka, si to predstav. Takže povedz si, že tebe fakt stačí 20, 30, 40 fanúšikov platených na OnlyFanse, ktorí ti zarobia tých 1000 eur, čo vôbec nie je veľa. Povedz si, to je menej ako jeden fanúšik denne, alebo v priemere jeden fanúšik denne. Znie to ľahko však, no. Ale teraz ako na to? Pozri sa na to takto. Ty, keď napríklad nemáš žiadne skúsenosti ešte a nevieš robiť marketing a tak ďalej, tak zas pôjdeš na to tým sedliackým rozumom a to je, že ako získaš ich fanúšikov. Tak vytvoríš jej Instagram, vytvoríš jej Twitter, vytvoríš jej Reddit, vytvoríš jej YouTube, vytvoríš jej proste sociálne siete, všetky, ktoré poznáš, či už TikTok a tak ďalej, je proste vytvoríš, pretože všade môžeš nájsť nejakých ľudí. No a teraz je dôležité samozrejme setupnúť tie účty, aby vyzerali dobre, pretože keď ten účet bude vyzerať ako bot, tak nikto tomu účtu nebude veriť. Takže samozrejme setupneš tie účty, pridaš tam nejaký content, za 3 dní dokážeš proste setupnúť všetky účty, popridávať fotky, videá na tie účty, aby to vyzeralo, že to je legit. Potom do bio si hodíš link, samozrejme na OnlyFans a potom môžeš začať. Či už budeš robiť follow, unfollow na Instagrame, na Twitteri, na TikToku a tak ďalej denne, alebo budeš proste lajkovať, komentovať na threads napríklad ľuďom. Stačí sa nad tým zamyslieť takto, že keď denne spravíš, dajme tomu 500 akcií dokopy, akcií myslím ako, že dáš followy, že polajkuješ príspevky ľuďom, že pokomentuješ. 500 za deň nie je také nemožné, keď sa nad tým zamyslíš, keď máš 8 sociálnych sietí, alebo 6, alebo koľko, áno. To vychádza 89-90 akcií na deň na sociálnu sieť, čo je v pohode, čo úplne v pohode môžeš dať aj bez nejakých reštrikcií. No a teraz z tých 500 ľudí, keď 1% by ti dalo sub, tak to bude, že 5 subov denne, hej. Ale najskôr ti 1% nedá. Ale stačí ti, že by 0,2% ľudí ti dalo z tých 500 akcií sub na OnlyFans a budeš mať jedného suba denne. Keď budeš mať správny chatting, tak budeš zarábať v pohode 1000 eur mesačne. Dobre, takže ten traffic sme poriešili. Budeš lajkovať, komentovať, budeš sa snažiť proste čo najviac očí, aby si dostalo na teba. OK, toto máme poriešené. Ďalšia vec, tí ľudia prídu na tvoj profil. A teraz si predstav, že ako aj keď máš sales funnel napríklad, neviem, či vieš, čo je sales funnel, tak pri sales funnel tiež on musí byť kvalitne zostavený na to, aby
si mal dobré tie conversion rates, áno. Takže takisto tvoj profil, tí ľudia prídu na tvoj profil pomocou tých akcií, čo budeš robiť a teraz ich musíš skonvertovať. To znamená, keď ti napíšu do DM, kľudne si s nimi trošku popíš a skús ich konvertnúť práve na ten OnlyFans. Alebo daj na story niečo, že máš práve nejakú zľavu na OnlyFans, áno, alebo že tam budeš online a tam budeš každému odpisovať. Treba proste sa nad tým zamyslieť tak, že každý, kto príde na tvoj profil, aby si mu dal čo najväčší dôvod na to, aby sa subscribol práve na tvoj OnlyFans. No a teraz, už keď tam získaš tých subov, tak teraz treba robiť ten chatting. Samozrejme, nikto z nás to nechce robiť sám, pretože je to podradné, no ale zo začiatku si najskôr nevyberieš, takže budeš musieť robiť ten chatting sám. Takže dám ti radu, tu tiež, povedz modelke, nech pripraví sexting script. To znamená, že to bude séria 7 cca fotiek alebo videí s tým, že prvá fotka bude, ktorú mu pošleš zadarmo tomu človeku na OnlyFanse, druhá fotka alebo video už bude trošku viac nahoty, tretia ešte viac, štvrtá ešte viac a každá ďalšia fotka alebo video bude drahšia a drahšia, že nakoniec ten človek začne míňať 10 eur, potom míňať 20, potom 50, potom 100 a potom napríklad 150 a tým pádom z jedného fanúšika za jednu sexting session vytiahneš kľudne aj 400 eur. Samozrejme nie každý unlockne všetko, ale by ste sa čudovali, koľko z nich fakt unlockne všetko, keď to dobre zmanéžuješ. Dúfam, že som ti v tomto rýchlom videu priblížil cca, ako zarobiť svojich prvých 1000 eur pomocou OnlyFans managementu. Ak to chceš posunúť na ďalšiu úroveň, alebo to chceš zarobiť ešte rýchlejšie a chceš zarobiť viac a chceš sa naučiť, ako správne robiť ten marketing, ako správne nájsť tú modelku a sa príde do prvej československej platenej komunity, kde sa rieši OnlyFans management, kde ja sám budem mať s vami call, kde si budeme pomáhať, tak dole v popise máš link na našu school komunitu. Stojí iba 75 eur na mesiac cca, čo si myslím, že je málo na to, koľko informácií tam je a nie je to taký veľký risk pre teba, pretože ak sa ti tam nebude páčiť, tak môžeš kľudne po prvom mesiaci odísť. Ale ja si myslím, že sa ti tam bude páčiť a že tam ostaneš dlhšie. Nezabudni mi taktiež dať subscribe a follow na Instagrame. Vidíme sa u ďalšieho videa. Čau, čau.